Na záver sme si pripravili pár otázok pre terchovskú muziku Pupov a jeho vedúceho, Jozefa Gulaša. A prvá otázka na vás je, že čo vás inšpirovalo k vytvoreniu tohto koncertu? No, nakoľko pôsobím už dlhé roky vo folklóre, prvý ten kontakt s vianočnými tematikami, dá sa povedať, boli v Terchovej, kde už od 17-ročného chalana som začal chodievať na jasličkové pobožnosti, na cviky. No a tie skúsenosti v podstate nás donesli teda nielen tým vystúpeniam tých jasličkových pobožností, ale aj takýmto podobným trojkráľovým koncertom. A tie skúsenosti sme načerpali aj takouto formou a vždy ľudia povedali si, že no, jasličková pobožnosť skončila a tí Vianoce ako keby tak dostali taký útlm, ale to vianočné obdobie je v podstate trošku dlhšie, čiže ten trojkráľový koncert sme sa rozhodli urobiť na základe toho, že troška ešte dáme takú energiu tým ľuďom cez tie vianočné sviatky. No a vychádzali sme aj z toho, že v Tepičke nad Váhom je veľa umelcov, veľa celkov, ktoré tvoria, pracujú, sú aktívne. Čiže to bol taký zrod, taká myšlienka toho, že skúsme, uvidíme a teda dúfam, že sa nám podarilo naplniť srdcia počúvajúcich a vidiacich ľudí, že sme spravili dojem aj zvukový, aj taký naživo. Takže ja dúfam, že tento koncert ľuďom prinieslo takéto ešte prehlbenie tých vianočných sviatkov a toto pokoj, to šťastie, čo sa nesie v týchto v podstate dňoch. A plánujete aj do budúcna nejaké takéto podobné koncerty, či už pred Vianocami alebo po? No, reakcia prvá, keď som prišiel za pánom dekanom, vyzerala dobre, že bol rád. Sme si položili otázku, či to bude prvý koncert, či posledný. No, necháme tomu voľný priebeh na základe teda účasti ľudí o ten záujem. Samozrejme, že predpokladám, že na budúci rok znova niečo vymyslíme a budeme sa snažiť tiež pripraviť takýto vianočný koncert trojkráľový v podstate. No a čo týka pána starostu, ten myslím, že nám dáva plnú zelenú, takže budeme radi, keď privítame spoluprácu aj s obcov, aj s farským úradom a už teraz sa tešíme. Vy ste spomenali teda, že ste boli aj predtým na rôznych jasličkových pobožnostiach a takýchto iných vianočných koncertoch a chcel som sa vás opýtať, že kde berete alebo čerpáte tú energiu na to hrať takéto koncerty? No, celkovo hudba je pre mňa osobne také uľahodenie na duši, taký ten pokoj, kde sa ja vraciam, keď sú rôzne starosti pracovné, zaťažujúce veci v bežnom živote. Že tá hudba mi v podstate vytvára takéto vyrovnanie z toho celkového priebehu toho mojho života. No a silu mi dodáva rodina, kamaráti, s ktorými hrávam, kamarátky, ktoré s nami spievajú, ľudia, ktorí sa v podstate pohybujú vo folklóre a všetci a príjemní ľudia, ktorí sú okolo mňa. A sú pre vás Vianoce sviatky skôr pokoja alebo takejto veselosti? No, pre mňa osobne sú vianočné sviatky skôr sviatky pokoja. Vtedy najčastejšie som doma, čo aj rodina ocení, ale samozrejme, že veselíme sa z týchto udalostí vianočných, narodenie Ježiška. Čiže nejakú tú rovnovážku k tomu dať, neviem, prvé som povedal ten pokoj, čiže je to také skôr pokojné prežitie tých vianočných sviatkov, samozrejme, že aj šťastné. No a moja posledná otázka je, že čo by ste odkázali svojim folklórnym priateľom, tak tomu ešte na záver, možno nejako ich potešiť alebo poďakovať, ako chcete. No, v spektre širšieho záberu folkloristom by som teda chcel povedať, že nech udržujú tradície, ktoré oni sami zdedili od svojich predkov, nech to prenášajú na svoje deti, na svoje blízke okolie, za čo sme my sa snažíme
dnešným koncertom, kde sa zúčastnili naši synovia a dcery účinkujúcich. Čiže to odozdávanie toho dobra, toho slovenského srdiečka, toho folklórnu, ktorý je veľmi bohatý na folklór, by bolo dobre prenášať to z generácie na generáciu. A samozrejme, urobiť to tak, aby to nerobili len pre tú svoju potechu, ale pre širokú verejnosť takisto. Ďakujem, to bolo všetko.